Somár a psík. Dumal raz starý somár na gazdovskom dvore. Čo také zvláštne urobilo psie šteniatko, keď mu pán a pani preukazujú toľkú nákladnosť? Hrajú sa s ním a maznajú, celé dni trávia s ním. Podá im labku a oni sú naraz takí šťastní a nadšení, že sa mu dajú aj oblízať. Je to skutočne len preto, že je také malé a rozkošné? Určite nie. Starý somár usúdil, že aj on si rovnakým počínaním vyslúži u gazdu pozornosť a láskavosť. Vystriehol, keď mal jeho pán dobrú náladu. S bujarým i hákaním pribehol k nemu, zdvihol nohu a v očakávaní nadšeného prijatia kopytom ako štenia labkou uštedril pánovi na tvár úder. Aby umocnil svoje láskanie, zahýkal a zafrkal tak hlasno, až gazdovi vlasy dúbkom vstali. Gazda však nelenil a schmatol do rúk silný drúg. V tej chvíli starý somár svoj omyl pochopil. Poučenie? Keď dvaja robia to isté, nie je to vždy to isté.